Festival slovenských ľudových piesní v Padenskej doline spravidla zhromažďuje solistov z banátskych prostredí. V tomto roku však o jednu z festivalových cien uchádzali sa iba interpreti z Kovačice a Padiny. Boli sme piati, ale naozaj mocná konkurencia, aj naozaj všetci sme boli, akože všetci sa mi páčilo, ako spievali. By som chcela, ak sa viac tí zapojujú do ľudovej hudby, aj aby zachovávali tradíciu. Myslím, že je to pekná tradícia, že sa stretávajú Slováci z banátskych dedín. Myslím si, že to z roka na rok ťažšie ide a dosť je problematické to zrealizovať. Takže sme aj toho roku mali také problémy okolo toho, ale snažíme sa, aby sme tú tradíciu održali. Obecenstvo odbornej porote, ktorá pracovala v zložení Pavel Tomáš mladší, Minina Čežiková a Pavel Hološ, predstavili sa dvaja speváci v mene Domu kultúry Michala Babinku a traja predstavitelia Kovačického domu kultúry a Kreatívneho centra pre turizmus, umenie a kultúru. Myslím, že je tu problém aj sám záujem spevákov a aj dosť sa rodiny odsťahovali z Padiny a aj z našich slovenských dedín, takže aj to je problém. Myslím, že sú aj na štúdiách dosť mladých, takže tu je problém. Bojím sa, že to bude z roka na rok ťažšie, ale mám nádej, že to ešte zotrvá. Odborná porota sa rozhodla prvú cenu udeliť Jane Galasovej z Padiny, ktorá si zároveň vyspievala aj cenu obecenstva. Neočakávala som, aj tak som sa pousilovala, ale nemyslela som, že bude prvá aj to. Akože som na domácej pôde, tak som si myslela, že aj za mesto akože publiky a toto som neočakávala. Som prekvapená aj som šťastná. Druhú cenu si vyspievala Alexandra Čižiková z Kovačice a tretiu Gabriela Feketiová tiež z Kovačice. Po súťažnej časti vystúpili hostia festivalu osvedčení speváci či hudobníci z Padiny, Kovačice, Crepaje a Develače. Aj napriek prekážok, s ktorými sme sa stretávali počas príprav tohto festivalu, podarilo sa nám ho zrealizovať. Žiaľ, mali sme málo účastníkov, vlastne boli účastníci len z Kovačice a Padiny, ale sme doplnili tento festival vlastne s revuálnou časťou, v ktorej sme mali hosti a myslím, že nám dobre pomohli, aby sme festival realizovali. Organizáciu 22. ročníka Banátskeho festivalu mal na starosti Dom kultúry Michala Babinku v Padine. Ročný festival podporila obec Kovačica a Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Banátsky festival patrí medzi najvýznamnejšie kultúrne podujatia v Padine. Zhromažďuje solistov z banátskych prostredí, kde žijú Slováci a spravidla prebieha v jesennom novembrovom termíne.